Naša najbližšia hviezda Slnko chystá pre nás nemilé prekvapenie. Už o 3 roky sa po dlhšom období spánku opäť prebudí do väčšej aktivity. Na Zemi to pocítime výpadkami elektrických sietí, fungovať nebudú telekomunikačné spojenia ani navigačné systémy. Letecká doprava zostane ochromená. Vedci z NASA už pracujú na tom, aby takémuto scenáru zabránili. Vedci nepochybujú o tom, že Slnko sa pomaly prebúdza zo svojho spánku, čo znamená, že v najbližších rokoch sa výrazne zvýši jeho aktivita. Tá sa pravidelne mení každých 11 rokov a súvisí so zmenou magnetického poľa Slnka. Na Zemi ju môžeme pozorovať vďaka slnečným škvrnám. Čím je ich viac, o to silnejšia je aktivita Slnka. Slnečné škvrny vyvolávajú slnečné erupcie a búrky, ktorých dôsledky pociťujeme aj tu na Zemi. A to konkrétne ako tzv. Geomagnetické búrky. Tie spôsobujú výpadky elektrického prúdu a navigácie. Silná slnečná búrka môže spôsobiť obrovské škody. Celá Zem môže zostať v tme, bez elektriny, bez akéhokoľvek spojenia. Môže to trvať týždne, ale aj mesiace či dokonca roky. V konečnom dôsledku by sa začali míňať aj zásoby vody. A to by bol pre nás koniec, keďže voda je podstatou života. Myslíme si ale, že takýto hrôzostrašný scenár sa nenaplní. Posledná veľká erupcia na Slnku bola pred 150 rokmi a na Zemi na niekoľko hodín skratovali telegrafické drôty. Ak by sa podobná situácia zopakovala dnes, malo by to podľa vedcov oveľa katastrofickejšie následky. Natália Babincová, televízia Markíza.